Súčasná pandemická situácia nie je pre kultúru vôbec priaznivá. Nekonajú sa žiadne hudobné akcie, kultúrne inštitúcie sú zatvorené. Ako pomôcť kultúre budeme dnes riešiť s vedúcou odboru kultúry Bratislavského samosprávneho kraja Svetlanou Varadzinovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ako by ste zhodnotili súčasnú situáciu sadom na kultúru? Ak sa to dá. To je veľmi ťažká otázka. Lebo v podstate už rok všetci... No. Všetko sa dá. Áno. Ako rok je všetko zavreté, ale ja si myslím, že umelci, ktorí to v sebe majú, že sa skrátka s tým narodili a nevedia bez toho žiť, tvoria bez ohľadu na to, či majú to publikum alebo nie. Hej? Ako to je jedna vec, lebo je to taký prirodzený proces, ktorý v sebe majú. Samozrejme, že sú tie umelecké profesie niektoré, ktoré naozaj potrebujú interaktivitu s publikom alebo tú spätnú väzbu a to je teda ťažšie. Ale ja keby som mala z pohľadu kraja hovoriť, tak Bratislavský samosprávny kraj spravuje alebo zriaďuje 7 kultúrnych inštitúcií. A treba povedať, že ani jednu nezavrel obrazne. Nesiahol im na financie a nechal ich vlastne slobodne tvoriť ďalej. To znamená, že divadlá, ktoré spravuje kraj, tie sú 4, skúšajú, pokiaľ im to situácia dovoluje, za okolnosti, ktoré sú povolené a čakajú, keď sa všetko otvorí a budú premiérovať skrátka. Knižnica v Pezinku Malokarpatská funguje a tá funguje veľmi dobre, pretože ten záujem ľudí o literatúru stúpol. Samozrejme, nedajú sa nakupovať knihy, nie všetci ľudia vedia online nakupovať, takže oni v momente, keď otvoria, keď sa to povolí, majú vždy veľký nápor, hlavne seniorov a detí, ktoré do knižnice prichádzajú. Vy ste vlastne prešli z akademickej pôdy do, v podstate do praxe, že keď to porovnáte, že aká to je zmena? No je to veľká zmena, je to časová zmena, ako človek si už neurčuje ten čas sám, ako si to určuje v tej akademickej sfére, predsa len je to takéto pokojnejšie prostredie niekde na vysokej škole. To je jedna vec a druhá je to dynamickejšie. Skrátka, v tom akademickom prostredí, tým, že si aj určujete svoje tempo, ako keby roboty, že čo človek robí, kedy to robí, kedy sa tomu venuje. To je jednoducho pracovná doba, kedy musíte byť k dispozícii a kedy s tými kolegami musíte riešiť nejaké veci, hej. A ono sa to zdá, že vlastne ako keby, viem, že niekto môže mať pocit, že nemáme do čoho pichnúť, to nie je pravda. Teraz napríklad finišujeme s Bratislavskou regionálnou dotačnou schémou, to znamená s projektami a s dotáciami pre nezriadovanú kultúru a pre fyzické osoby umelcov. Aby sme povedali, čo je to tá nezriadovaná kultúra? Nezriadovaná kultúra, to sú všetci tí nezávislí. To sú občianske združenia, nezávislé organizácie, nadácie, alebo aj podnikateľské subjekty, ktoré fungujú v kultúre. Spoločnosti s ručením obmedzeným, alebo umelci v slobodnom povolaní ako živnostníci v podstate. Hej? Takže to sú tí, ktorí nie sú zamestnaní na mesačnej báze a nikto im nevypláca výplatu a musia sa o každé to euro pobiť skrátka niekde, alebo musia si ho zaslúžiť tým, že niečo ako produkujú. Hej? No, takže tam sa dozvedieť teda, že či bol dostatočný záujem, ale či bol väčší možno ako v minulosti? Bol enormný záujem. Počet projektov vstúpol asi o 25% a tých peňazí je stále rovnako. Tie peniaze to neovplyvňujeme my, to ovplyvňuje vlastne situácia rozpočtová samosprávneho kraja, ktorý má jediný zdroj financií a to sú podielové dane. A potom poslanci, samozrejme, ktorí vyčlenujú peniaze. Čiže prerozdelilo sa 345 tisíc eur v tejto chvíli. Ešte bude nasledovať druhá výzva, nie v regionálnej dotačnej schéme, ale tzv. Individuálne dotácie župana, ktorý tiež nejakou sumou disponuje a môže v nejakej sume podporiť okrem sociálnych vecí, školstva a podobne, samozrejme, že aj kultúru. A čo ste, už je jasné, že čo ste sa rozhodli podporiť, že aké projekty? Viem, ale... To nie je oficiálne. Nie je to oficiálne, pretože ten proces je taký, že teraz sme vo fáze, kedy odborní hodnotitelia
vyhodnotili všetky tie projekty za jednotlivé oblasti. A oblasti boli, že divadlo a tanec, hudba, výtvarné umenie, literatúra, pamäťové inštitúcie, tradičná kultúra a folklór a potom veda a reflexia, čiže tí, čo píšu o umení a robia rôzne vzdelávacie projekty. A tí majú vlastne z povahy tej ich funkcie právo ešte nejaké veci pomeniť. Vy ste sa primárne vo svojej praxi alebo aj v akademickej pôde, aj ste vyštudovaná dramaturgička, aj ste sa venovali medzinárodným projektom rôznym a boli ste na postgraduálnom štúdiu v Londýne. Manažment a manažment kultúry, alebo nejak tak to bolo? A kultúrna politika. Kultúrna politika, áno. Tak sa chcem spýtať, že keby ste to porovnali, že Slovensko a možno to Anglicko, kde ste strávili ten čas? No, to sa nedá porovnávať. Som si myslela. Z rôznych dôvodov. Ale tie niektoré dôvody sú absolútne pochopiteľné, pretože je to iný trh. Je tam, ja neviem, no, my sme... Celé Slovensko je menšie ako celý Londýn. Takže to je jeden parameter. A druhý, že tu 5 miliónov ľudí hovorí po slovensky, ale tam vlastne všetci hovoria tým globálnym jazykom. Hovoria to angličtinou. To je veľká výhoda, to je veľký trh. Hej, čiže tam časť tej kultúry naozaj môže fungovať tak, že môže byť na ňu vyvíjaný tlak, zarab si na seba. A nie len muzikály, ale to je aj opera, to je aj niečo, čo si u nás nedokážeme predstaviť, že by si dokázalo nejakým spôsobom aspoň nejakú časť financií na seba zarobiť. Hej? Čiže je to neporovnateľné, ale je to veľmi inšpiratívne. Mm-hmm. A to, v čom to je to inšpiratívne, je vlastne ten prístup k tomu, ako možno tí Briti vnímajú kultúru a no, to umenie v tej kultúre. Spýtať, hej? Aká tam je váha tej kultúry v porovnaní so Slovenskou? Je to... Akože tam na ňu narážate na každom kroku, hej. Tie múzeá sú otvorené dlhšie, ako sme my zvyknutí tu napríklad, no, že kto môže do 6. prísť niekde do galérie alebo do múzea, keď do 5. pracuje, hej. Mm-hmm. A tam sú bežne otvorené do 8. alebo do 10. Oni majú tú politiku, že tie verejné inštitúcie, to znamená tie, na ktoré prispieva tá krajina z verejných zdrojov, sú všetky s nulovým vstupným. Nie divadla, ale galérie, múzea, potom také tie rôzne centra, ktoré kombinujú vlastne rôzne druhy umení. To je všetko otvorené a vy keď tam vôjdete, tak tam môžete de facto stráviť celý deň. Verejne dostupná knižnica, dajme tomu nejaké, ani nie že kino, ale záznamy, máte tam kaviareň, je tam nejaký obchod. Skrátka, vy prídete do Národného divadla v Londýne, ale nie len tam, ale aj do iných veľkých miest. A to nie je len o tom divadle, ktoré sa o 7 ráno, večer otvára. To je vlastne o celodennom zážitku, ktorý tam môžete stráviť. To je jedna vec. Ale druhá je, inšpiratívna je aj ten prístup k tomu budovaniu tých jednotlivých segmentov publika, ktoré tie inštitúcie majú. Spôsob, akým oni robia tie vzdelávacie aktivity, ktoré v mnohých u nás v inštitúciách sa vôbec nerobia, lebo to nie je, že vzdelávacia aktivita v zmysle, že idem niekoho učiť, alebo my väčšinou hovoríme, že pre deti. Mm-hmm. Ale tam sú pre seniorov, pre ľudí, ktorí prišli zďaleka do tej krajiny napríklad a nemajú, vôbec netušia napríklad, čo je to múzeum alebo galéria. Pre ľudí, ktorí nie sú zvyknutí nejaký žáner vnímať, ako napríklad klasický balet alebo umenie. Alebo napríklad aj pre rodičov na rodičovskej dovolenke, že cez deň s tými deťmi dokážu niekde ísť. A to je to otváranie sa vlastne tých inštitúcií a nelpenie z môjho pohľadu len na ten výsledný produkt, ten večerný, kedy ja sa načančám a skrátka mám ten sviatok, že idem do divadla. To tam mnohokrát nie je. Tí ľudia vlastne idú z roboty a zastavia sa, že či nie sú voľné lístky a idú do divadla. Hej. To u nás veľmi malé percento ľudí takýmto spôsobom uvažuje o tom, že nejak pôjde do divadla. U nás sa všetko plánuje a je to, že sviatok, hej, že ideme, že celá rodina a budeme s priateľmi a vnímame to, že musíme prísť naozaj inak oblečený, ako chodíme do práce a musíme sa nejak mentálne prestaviť. A tamto tí ľudia, veľa ľudí nemá. Skrátka, oni to vnímajú ako každodennú súčasť, ktorú tam máte. Tam vôjdete do knihkupectiev, to už aj u nás občas vidno. Tam sú ľudia, ktorí nekúpia žiadnu knihu a strávia tam vlastne
pol dňa, hej, a chodia si tam čítať a vypiť kávu a stretnúť ľudí, že aj to kníhkupectvo obyčajné, komerčné, de facto je nejakým centrom vlastne nejakého dialogu. Vy sa venujete aj téme vzdelávania publika, audience development, hej, a že čo to vlastne znamená? Je to o tom, že aby ľudia nebrali kultúru ako sviatok, ale ako prirodzenú súčasť svojho života? Akože môže to byť aj o tom, hej, ale primárne to je ako keby dlhodobá nejaká vízia, ale primárne je to o tom, že ja to poviem na jednoduchom príklade, hej. Máme tu Národné divadlo, v ktorom je opera a v ktorom je balet. Majú problém s divákmi. A prečo ho majú, hej? No, kto nás kedy od nejakej škôlky učil, ako máme čítať balet? Ja som divadelnička, ale činohra. A sama s tým mám problém, hej? Že nemám základy toho, aby som vedela, že čo je to pas de deux, alebo že skrátka ten príbeh v tom klasickom balete sa úplne inak číta, ak nejde cez slovo, ide cez hudbu. Tu veľa ľudí ako keby má strach ísť aj do filharmónie, lebo nevie, jak sa tam má správať. Kedy môže tlieskať, kedy nemôže tlieskať, kedy je pauza, kedy nie je. Čo sú všetky tie funkcie v tom orchestri a podobne, hej? A majú prirodzený strach, hej? Potom môžu mať mladý prirodzený strach, že odmala sú vedení k tomu, že musíš mať tie gate na puky a musíš ísť v tej kravate. Skrátka, necítia sa v tom dobre, hej? A vy niekde idete a chcete sa cítiť dobre predsa, chcete sa cítiť pohodlne, nechcete, aby tam vás niekto okrikoval, že nemôžete interagovať s tým hercom napríklad, akože, že nemôžete mu zatlieskať, alebo nemôžete ako sa zasmiať, alebo čo, hej? Že tu sa nevedie prirodzene, ako keby... A už tie deti k tomu, že tá kultúra, to umenie je súčasťou toho každodenného života, hej. A veľmi dobre to robí v našom prípade podľa mňa Slovenská národná galéria, ktorá sa naozaj že otvára. Áno, to som sledovala minulá riaditeľku, ma to úplne fascinovalo, ani som nevedela. A to je to, že tam jednak sú ľudia, ktorí absolvovali rôzne tréningy, dajme tomu aj v Británii alebo s Britmi tu. A pochopili ten princíp, hej? Lebo to sa týka aj súčasného výtvarného umenia, hej? To sú také tie klišé, že ježiš, toto by som nakreslila ja, hej? No však nakresli, ale bude to stať 5 eur a niekto iný to nakreslí a má zmysel, že to stojí 500 eur obrazne, hej? Ale hlavne, že vy keď príjete do múzea alebo do galérie, a podľa mňa to nemusia byť len deti, hej? Ale u detí je to také prirodzené. Chcete si to, nechcete to za vitrínkou pozerať. Chcete si to chytiť, chcete si to vyskúšať. A chcete, aby to bolo interaktívne. Že tá funkcia galéria, múzea, podľa mňa už nie je v tom, čo kedysi bývalo, že my sme sa tam chodili učiť, naša generácia, lebo my sme nemali internet, hej, nebola cudzojazyčná literatúra vtedy toľko dostupná a podobne. Ale teraz to všetko si všetci vedia dohľadať niekde na internete. Životopis toho, tvorbu toho. A vlastne tá galéria a múzeum by mali poskytovať zážitok, podľa mňa. Že vy prídete do toho priestoru a oni vám dajú nejakú emóciu. A tá emócia vlastne vás prinúti sa vrátiť späť. A mať tam chuť stráviť nejaký čas. To sú tie detičky, čo ležia na zemi v nejakej galérii a obkresľujú nejaký obraz a k tomu dostanú kopec informácií alebo hrajú sa s tým obrazom, hej. Alebo že tam príde ten živý výtvarník a ukáže im, ako ten obraz maluje a podobne, hej. Mm-hmm. A to je vlastne akože, to je to postupné budovanie si nejakých cieľových skupín, a s ktorými ja komunikujem. A každý potrebuje komunikovať iným jazykom. A áno, je to do istej miery aj marketing, pretože prináša aj platiacich divákov alebo platiace služby na jednej strane, ale na druhej strane vlastne zvyšuje ten záujem toho obyvateľa alebo toho občana o to umenie a vlastne buduje nejaký vzťah, buduje tú komunitu a má záujem sa vrácať naspäť, hej, v nejakých pravidelných intervaloch a vy ho postupne môžete viesť od toho v dobrom jednoduchého luskáčika až možno po nejaké ako keby súčasné vnímanie baletu a podobne, aby ten balet alebo opera alebo tie múzeá nezývali prázdnotou. Hej? Mm-hmm. A to sa týka aj divadla, ako tých nových performatívnych žánrov v divadle, hej? Že ľudia sú navyknutí, že idú do toho národného, do tej arény,
ako divadlo, mramorové, červený koberec a potom idú do A4 a sú vyplašení, lebo akože toto je divadlo, hej, však ako... Rozumieme sa, že čo to povedať. Rôzne formy toho áno. Divadla. A potom aj rôzne to, čo sa deje na tom javisku. Hej? Že nie je to vždy len Shakespeare alebo tá krásna literatúra, ale že to divadlo vlastne reflektuje tú dobu. Hej? A vníma politickú situáciu a vníma životné prostredie, vníma sociálnu situáciu, vníma životy mladých, akože... Že vlastne reflektuje to, čo sa deje vlastne v súčasnosti na tej ulici. Uh-huh. To bolo úžasné v zahraničí, je to úžasné, že oni si vytvoria celú tú kultúrnu komunitu okolo nejakej kultúrnej inštitúcie, ale to sa už deje aj u nás, v podstate nejaká tabačka, alebo v Žiline, synagóga, alebo aj ako si spomenali, A4, že tam sa určitá skupina ľudí stretáva a vytvára tú takú spoločnosť. Ale zaujímalo ešte ma aj to, že vy ste vlastne bola dlho vedúca katedry divadelného manažmentu a prišlo mi vtipné, že sa snažíte naučiť študentov, ako prilákať hokejového alebo futbalového fanúšika do divadla. Takže to mi povedzte, ako sa to dá. Áno, to je moja ináč obľúbená téma. Dve mám obľúbené so študentmi, že či majú pocit, že musí človek do toho divadla verejného, plateného z našich daní, prísť nejak, ako keby v nejakom dresskode. Či tá inštitúcia verejná musí vyžadovať od toho človeka, že musí prísť. Ja tvrdím, že pre mňa, za mňa nech príde aj v šušťákoch, alebo aj v plavkách. A keď akože, ja to poviem na prvú, že nesmrdí a splňa všetky tie kritériá, že kúpil som si listok, som ako keby... že neobťažujem tých okolo seba, je to predsa o mne, ako sa ja cítim. A ja keď sa v tých šušťakoch cítim dobre a takto chcem pozerať divadlo, je to podľa mňa akože legitímne. Ono je to vyhranené samozrejme, hej. Ale že u nás sa to tak berie naozaj, že... ako spoločenská udalosť. Spoločenská udalosť, hej. Ale to by nemalo byť spoločenská udalosť, to by malo byť, že naozaj, že... Prirodzené, hej. A potom mám druhý príklad, na ktorom sa so študentmi celkom zabávame a riešime ho, že, lebo vznikol veľmi prozaicky. Má som študentku z Prievidze a jej otec bol dlhoročným futbalistom a potom vlastne trénerom futbalu v Prievidzi. A vravím, tak Aďa, skúste, bol váš otec niekedy v živote v balete SND? Že v živote. A neskúsili by sme ho tam dostať. Takže a že čo by malo to divadlo urobiť preto, aby prilákalo takéhoto človeka? A ja vlastne chcem, aby študenti rozmýšľali, že čo sú tie motivácie. Ako prvé, aj ona povedala, že moja mama ho tam dostane, hej? Ano. Akože tá žena, hej? Mhm. Ale keď viem, že žena je tá, ktorá rozhoduje v tej domácnosti, že či ideme tento víkend do divadla, alebo nie, tak v zásade ten marketing a ten audience development hovorí o tom, že ja s tým musím rátať a potom vlastne musím tú situáciu vytvoriť tak, aby tých žien bolo čo najviac, ktoré dokážu tých mužov. To je ako, ale takto to v zásade ako keby funguje, hej. A že keď deti chodia do divadla, že kto o tom rozhoduje? Starší súrodenec, rodič, starý rodič. A ja v tej chvíli vlastne musím vedieť, keď robím v tom divadle, že s kým ja mám komunikovať. Jedno je to dieťa, to je úplne prirodzené, ale že kto je ten, kto ten lístok kúpi? Lebo dieťa si môže povedať čokoľvek a ten listok mu nemusia kúpiť skrátka, hej. To znamená, že ja musím komunikovať aj s tým človekom a musím mu nejakú výhodu alebo niečo ponúknuť, aby som ho presvedčila, že je dobré to svoje dieťa, súrodenca, vnúka zobrať a priniesť do toho divadla. A darí sa to teda? Ako kde, hej? Ako, ja si myslím, že v Bratislave sú, a to teraz nehovorím iba o župných divadlách, ale aj Národné divadlo, ale vravím, tá Národná galéria je pre mňa ako taká topka, jak sa hovorí, že tam to naozaj robia komplexne, hej? Ano. A ako sa podľa vás kultúra prispôsobila tomu, že v podstate rok je ako keby stopnutá? No, to je ťažká otázka, lebo to sú individuálne osudy. Skrátka, čiže... podľa mňa to záleží aj od toho, že kto v ktorej oblasti kultúry pôsobil. Eko ja si myslím, že ten, kto písal a ten, kto
sa venuje vizuálnemu umeniu, tak ten ako keby dostal veľmi dobrý materiál na spracovanie a robí to, či je alebo nie je lockdown. Hej. A tí, ktorí potrebujú byť na tom javisku alebo točiť filmy, tak tí to majú podľa mňa veľmi náročné. A tam je ešte tá jedna skupina ľudí, o ktorej sa začalo hovoriť, a to sú vlastne všetky tie technické naviazané a funkcie, naviazané profesie. A tam je to podľa mňa nebezpečné v tom, že tí ľudia naozaj reálne museli hľadať nejaký iný zdroj obživy. A môže sa veľmi ľahko stať, že my tých ľudí strátime v tom sektore. A to viete, že to je, že každý má nejakú špecializáciu a jednoducho to nie je naozaj o tom, že choď vykladať do Lidlu. Ten človek to pôjde robiť, hej, ale aj to bude vedieť robiť, aj sa nemusí hanbiť to robiť. Ano. Ale keď ho strátime v tom niečom, čo nikto iný nevie, tak vlastne my ho už nikdy ako keby nedostaneme naspäť a to bude akože škoda pre celý ten sektor, hej. A to nie je, že kameraman, to sú ostriči, to sú akože rôzne profesie, ktoré... Zvukári, osvetľovači. Áno, ktorí, ale sú, že to není, že osvetľovať, že to ja ti zapnem túto svetlo. Ano. Ten už vlastne všetky tie komplexne to vníma a toho človeka, keď strátime, to je ťažké získať vlastne naspäť, hej. A potom podľa mňa akože si neuvedomujeme v tomto štáte, že máme ľudí ako špičkových, napríklad hudobníkov, ktorí fakt nemôžu ísť vykladať ten tovar, pretože ich nástrojom sú ruky. A jednoducho, keď si porania tie ruky, tak vlastne je sa môže stať, že už sa nikdy k tomu nástroju nevrátia. Hej? Ale to je akože chyba podľa mňa, že tí ľudia nevnímajú, že je potrebné, aby v spoločnosti bol aj špičkový solista, huslista alebo klavirista. Tomuto by som povedala, ja som našla krásny citát, ktorý som síce chcela povedať na úvod, ale potom som to zmenila, že priateľstvo je nepotrebné ako filozofia, ako umenie. Nemá cenu prežitia. Skôr je to jedna z vecí, ktoré prežitiu dávajú cenu. A to sa mi veľmi páčilo. Povedal to írsky spisovateľ Cliff Staple Lewis. Ale som si hovorila, že to je také asi na dnešnú dobu sa úplne hodiace. Ale aby sme neskončili takto v nejakej depresii, tak ešte by sme mohli povedať, že aké projekty samosprávny kraj práve teraz rieši. Viem, že sa tam má v budúcnosti prerábať nejaká synagóga. No ja sa nastavím. Lebo jedno je podpora tých umelcov. Hej, ano. A fakt je, že ten samosprávny kraj, ako treba povedať, že aj štát, aj mesto, ale ja hovorím o Bratislave, ale samozrejme, že platí to podľa mňa na celé Slovensko, nenechalo padnúť zriadovanú kultúru. To znamená, že tie inštitúcie, ktoré zo zákona zriaduje a stará sa o ne. To je prirodzené. Každý sa stará o tých svojich, hej? V ktorých pracuje množstvo ľudí, hej? A ani samosprávny kraj neznižoval tú dotáciu finančnú ročnú ani jednej z tých kultúrnych z tých siedmých inštitúcií, ktoré spravuje. A zároveň vlastne pripravuje množstvo, lebo jedno sú tí ľudia a druhé je tá infraštruktúra, ktorá je veľmi potrebná. Napríklad v divadle je to absolútne vitálna vec, hej? Že my vieme, že sa dá na ulici hrať, že sa dá hrať v telocvični a tak ďalej, ale divadlo je divadlo. Tam, kde je to svetlo, zvuk, kde to tam má je toho atmosféra. Ducha divadla. Takže kraj teraz ide, začína po dlhej, dlhej dobe nový proces verejného obstarávania. Veríme, že v tejto chvíli už úspešný na rekonštrukciu, kompletnú rekonštrukciu Bratislavsko-Bábkového divadla. To isté na rekonštrukciu divadla Arena. Už môžem povedať, že Arena medzi tým, kým sa bude jej budova rekonštruovať, sme sa nám podarilo dohodnúť s Mestským divadlom Pavla Orsaga Hviezdoslava na takej ako win-win situácii, že Arena vlastne bude hrávať v DPOH, čo je úplne úžasné. A dokonca, že pôjdeme do koprodukcií. To znamená, že Arena nebude len dohrávať svoje predstavenia, ale bude robiť aj nové predstavenia počas tej doby. A to je veľmi dôležité, lebo tým vlastne my udržíme tú zamestnanosť v tom divadle Arena. Hej? Čiže toto robí sa... Dorába sa synagoga v Senci, ktorá je už
vlastne ako keby tá základná rekonštrukcia hotová, má tam vzniknúť taká multifunkčná sála, prioritne bude veľmi dobre pre hudbu vybavená, ale komunitná záhrada a stála expozícia židovskej kultúry. Robí sa také veľké centrum v Čuňove, ktoré je prioritne, že šport a voľný čas, ale v tej širokej definícii kultúry aj toto je kultúra, hej? Mm. Takže aj toto vlastne sa spustilo. Kaštiel v Modre som zachytila. Kaštiel v Modre, kde je malokarpatské osvetové stredisko. Tam je projekt s Rakúšanmi, cezhraničný, a to, tam sa to buduje, ale ako výhľadovo, že čo je na stole, Župa kúpila ďalšiu synagógu vo Svetom Jure, pre ktorú hľadá obsah. Rekonštrukcia, je pred nami rekonštrukcia kaštieľa v Malinove, kde sa tiež hľadá nejaký obsah. Rekonštruuje sa rodný dom Ferdiša Kostku. Vstupave? Vstupave, áno. Čiastočne vlastne to sa spolu s mestom Vstupava revitalizuje aj park Vstupave pri tom kaštieli. To je nádherný, je to veľká škoda, že tak... Áno, čiže aj toto sa ide robiť. A to je tiež vlastne ako keby chceme mu dať jednu z funkcií, aj kultúrnu funkciu. Investujeme v Cvernovke do tej telocvične. To znamená, to je centrum performatívneho umenia, to sú súčasný a moderný tanec, aby sa im ten priestor trošku zdivadelnil. Tesne pred zatvorením divadiel sa otvoril druhý priestor, taký malý v Astorke, v divadle Astorka Korzo 90 na Mickievičovej, volá sa to A2. Je to menší priestor, ako má Astorka, a mal by dať priestor hlavne mladým divadelným tvorcom na taký reštart alebo štart po škole, aby mali priestor, kde môžu tvoriť. A úplne vo výhľade, ale už sa to začína tvoriť, sa hovorí o veľkom pozemku na Patronke, jak je Kaufland, to môžem spomenúť. To je veľký župný pozemok, jeden asi z posledných takých obrovských veľkých, kde by sa v rámci PPP, čiže Private Public Partnership, mal napríklad robiť veľké centrum dizajnerské, mala by sa tam šupka, ani nie že presťahovať, ale získať ďalšie priestory. Mali by tam byť nejaké vzdelávacie inštitúcie, samozrejme akože komerčná časť, a Múzeum totality by sa tam malo otvoriť, alebo pamätník holokaustu, ospravedlňujem sa, lebo boli dve veci na stole, pamätník holokaustu, lebo to má nejakú príčinu, súvislosť s tým priestorom. Napríklad Design Factory by sa tam malo presťahovať, čiže to by malo byť ďalšie, tak ako keby nová kreatívna štvrť dokonca, ktorá by mohla vzniknúť. Ale to je v štádiu, že sa začalo o tom, začala sa pripravať projektová dokumentácia, čiže to je na niekoľko rokov. Ale je to taká akože komplexná vec, ktorá keby aj tí ľudia, ktorí sú tu teraz na župe, oni vlastne, je to už taký zámer, že malo by sa to ťahať ďalej. Takže župa prioritne teda do tej infraštruktúry v tejto chvíli dáva peniaze. Čo je dôležité, lebo tým pádom vzniknú nové pracovné miesta, nové samozrejme možnosti, kde sa umelci môžu realizovať. Zavaj. Čiže nie je to také čierne, umenie má ešte šancu to prežiť a ono určite prežije, však prežilo to iné dramatické časy. Paradoxne sa hovorí, že čím menej peňazí, tým je ten umelec kreatívnejší. Hej, ako nechcem nikoho na nič nahovárať, ale akože... V histórii sa to niekoľkokrát ukázalo. Hej? Áno. Tak vám prajeme, nech sa vám darí a nech tieto všetky projekty sa podaria a ďakujeme, že ste prijali pozvanie. A ja ďakujem veľmi pekne. A s vami, milí diváci, sa lúčim a vidíme sa na budúce. Dovidenia.